najjasnejší pán král, aj dosť kráľovná. Našli sme ho motať sa okolo zámku. A si ďalší pýtať pre najjasnejšiu princeznu. Ako sa volá? Polepetko. Polepetko, najjasnejší pán král. Chlapče, povedz, koľko máš času? Koľko chcem? Prečo? Lebo naša milovaná princezna je... Ale povedz. spomalená. Spomalená? A to ako? Je taká pomalá, že keď ju ráno čakajú na raňajky, tak príťažko byli. No je tam toho. To je úplne bežné. Keď hlavne u mladých. Asi rada. Naša dcera nespí. Preveriť sa spomalená. Už jej prestávame aj rozumieť. Potrebuje zrýchliť, ale my nevieme ako. Zrýchliť? Ako tak premýšľam, spomínal mi takto okrát tatko, že vynález, ktorý zrýchlil svet a hýbe ním od dávna až do dnes, je koselo, teda koleso. Ak jej dáte kosela na nohy, Na nohy? Ako? Vieš? Pisár? k vašim službám. Polepetko. Píš, kresli. Na svete všetko okolo sa točí, točí sa zem, sukne aj kolesa, točí sa vír, aj hlava sa točí, točia sa deti na kolo točí. Zem ako kolo točno dokola sa krúti, ten kto má kolesa, ten rýchlosťou sa rúti, ten kto má kolesa, ten hýbe svetom, obuj si kolesa, spolu roztočme to. Kolesa sa krútia, krútia dokola, s nimi by princezna pomala nebola. Kolesa sa krútia, krútia dokola, s nimi by princezna pomala nebola. Zem to je kolo, to čo dokola sa krúti, ten kto má kolesa, ten rýchlosťou sa rúti. Z tej veľkej rýchlosti netreba mať strach, krútia sa kolieska nielen na nohách, ale tak kde? V hlave? Kolesa sa krútia, krútia dokola, s nimi by princezna pomala nebola. Kolesa sa krútia, krútia dokola, s nimi by princezna pomala Myslel som niečo takéto. Kráš? A ja už radšej idem svetom, keď tam chcem stať s tým kráľom, aby som nepremeškal tú správnu chvíľu. Už by to trvalo.